Stredoslovenský futbalový zväz pre šírenie nákazy COVID-19 odhlasoval zrušenie súťaží 2019-2020 a tak dospelácky i mladežnícky futbal na jar neuvidíme. Krásno nad Kysucou využije vynútené voľno na zveľaďovanie športového areálu. Mesto začalo realizovať základy a vysúťažilo dodávateľa, ktorý dodá vrch stavby. Ide o klasickú sériovú výrobu tribúny, ktorá bude spĺňať základné parametre. Aj keď teraz sú všetky športové a kultúrne podujatia zastavené z dôvodu zabranenia šírenia koronavírusu, mesto musí byť pripravené a musí ďalej žiť, že aj po tejto dobe. A musíme rozložiť energiu medzi ochranné opatrenia, ktoré zabraňujú šírenia koronavírusu, ochrani našich občanov, ale musíme byť pripravení, že raz to skončí a musíme aj potom občania, ktorí možno netrpezlivo doma dodržiavajú predpisy, sedia doma, sú netrpezliví, ale keď to skončí, budú chcieť aj kultúrne, aj športové podujatia navštíviť, budú sa chcieť zabaviť, budú chcieť medzi priateľov prísť. A my sa tiež pripravujeme na to, lebo zo Slovenského fotbalového zväzu sa nám podarilo byť úspešný. Dostali sme dotáciu práve na výstavbu tribúnky tu na umelej ploche. Toto chceme práve pripraviť tak, aby sme do jesenného obdobia tu mali postavenú tribúnu, lebo najmä hrávajú tu majstrovstvé zápasy žiaci, prípravky, turnaje, dorastenci. Príde tu veľa rodičov a keď je daždivé počasie, nemali sa doteraz kde skryť, nemali si kde sadnúť. Keď sú turnaje, tu sú turnaje 3-4 hodiny, rodičia museli stáť, takže pripravujeme výstavu tribúny pre skoro 100 ľudí, kde by si mohli sadnúť, prípadne v zime, keď je tu vyťažené ihrisko do neskorých večerných hodín, do 9:00, do 9:30, ale aj po obede ráno, v sobotu, aby tu ľudia mali si kde sadnúť, prípadne keď sneží, aby sa mali kde skovať. A hrajú tu fakt mužstva z celého Slovenska, z Čiech, tak chceme aj pre ich fanúškov, ľudí, ktorí ich doprevádzajú, urobiť kultúrne prostredie a preto pripravujeme výstavu tejto tribúny, ktorá bude tu na umelom ihrisku v Krasne. A ja verím, že toto zlepší podmienky návštevníkom, ktorí tu budú, ľudia sa budú mať kde sadnúť, majú tu potom po ruke aj prípadne reštauráciu, kde sa môžu občerstviť a chceme urobiť takéto komplexné služby, aby ľudia, keď prídu za športom a zábavou, aby sa mohli v takomto kultúrnom prostredí zabaviť. Ja chcem poďakovať Slovenskému futbalovému zväzu za podporu, ktorú nám dal. Chcem poďakovať poslancom, mestskému zastupiteľstvu a našim pracovníkom, že sme prispeli aj z nášho rozpočtu na výstavbu tohto tejto tribúny a teším sa, že urobíme radosť športovým priateľom a takto aspoň cez televíziu im odkazujem. Možno, že ste doma, za čo vám ďakujem, dodržovate predpisy, ale aby ste sa mohli potešiť, že keď to skončí, že máte sa kde prísť, zabaviť a pozrieť zas na dačo nové. Všetko dobre prajem.